Toto je Pilates Reformer, môj najobľúbenejší šport. Momentálne dvakrát týždenne chodím na tréningy a je to úžasná vec, ktorá dokáže aj rozcvičiť, aj posilniť celé vaše telo. Samozrejme, nedokážem v jednom videu ukázať všetky cviky, ktoré sa v Pilates Reformer cvičia, ale môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že už behom mesiaca vidím obrovské zlepšenie. Posilujú sa nohy, ruky, chrbtové svalstvo, ale hlavne posiluje sa hlboký stabilizačný systém, ešte o ňom budem hovoriť. Pilates Reformer je vlastne cvičenie na takej pohyblivej podložke, vyzerá to celé ako posteľ a vpredu vidíte pružiny. Áno, práve týmito pružinami sa nastavuje odpor a teda aj záťaž. Jednak sa cvičí v ľahu, jednak v kľaku alebo aj v stoji. A pohybuje sa táto plošina, pohybuje sa tým, že vy sami sa odtláčate a tým pádom napínate svaly. Samozrejme dá sa cvičiť aj s činkami, na nohy sa môže dať guma a to všetko ešte sťažuje vlastne to cvičenie. Prečo vlastne cvičiť takýto Pilates Reformer? No pretože je to výhodné pre držanie tela, hlavne pre tých ľudí, ktorí majú sedavé zamestnanie. Neuveriteľne to posiluje stred tela, brucho, chrbát a panvové dno, ktoré sú nesmierne dôležité preto, aby nás nebolela chrbtica, aby nás nebolel chrbát. Je to absolútne šetrné k našim kĺbom, preto je to vhodné aj pre ľudí, ktorí sú po operáciách kolien či bedrových kĺbov i pre starších pacientov. Má to vlastne rehabilitačný efekt po takýchto úrazoch, po operáciách či bolestiach chrbta. Zlepšuje sa neuveriteľne flexibilita, čiže rozsah a aj koordinácia pohybov, lebo často možno ste si na sebe hlavne v staršom veku všimli, zhoršuje sa koordinácia, človek má závrat, ťaha ho to na stranu, prípadne na jednu stranu sa vie otočiť, na druhú veľmi nie. Preto to odporúčam naozaj absolútne každému, ľuďom, ktorí potrebujú liečiť svoju bolesť chrbta, hlavne dolnej časti, ale aj krčnú chrbticu. Odporúčam to ženám na posilnenie panvového dna aj po pôrode. No a ženám po 50-ke, po 60-ke, tam vlastne neexistuje vekové obmedzenie. Naopak je to určené absolútne pre všetkých. A pre športovcov je to takisto vhodný doplnok práve na stabilizáciu hlbokého stabilizačného systému, na jeho spevnenie. Výhody oproti klasickému pilatesu. No, jednak sa tam nastavujú záťaže tými pružinami a jednak môžete to naozaj aj po tých operáciách kĺbov a v každom veku cvičiť, pretože ste v ležiacej polohe. Taká zaujímavosť, tento Pilates Reformer je naozaj stará liečebná metóda, nie je vôbec novinka, pretože pán Pilates ho vymyslel počas prvej svetovej vojny, kedy potreboval rehabilitovať s ležiacimi pacientami. A tak využil posteľ, pružiny na posteli a vymyslel takéto unikátne cvičenia, respektíve základ toho, čo dnes sa už rozšírilo a samozrejme má to ďaleko väčší rozsah toto cvičenie. Takže nejde o žiadnu novinku. Lepšie viete zapojiť a koordinovať svoje pohyby, posilňujete, ako som vravela, nohy, zadok, brucho, chrbát, ruky, krčnú chrbticu a naozaj je to absolútne výhodné pre všetkých. Kto by nemal cvičiť, je hneď ľudia po samozrejme operácii a samozrejme ľudia, ktorí majú čerstvý úraz, majú akutný stav s platničkami. No a takisto treba samozrejme, aby to opatrnosť mali ľudia, ktorí majú osteoporózu nekorigovanú, neliečenú. Takže je to veľmi, veľmi dobrá liečebná a rehabilitačná metóda. Môžu ju cvičiť naozaj starší, aj mladí, aj mamičky po pôrode a
Určite si to zamilujete tak ako ja, lebo je to aj zábavné. Ja mám vynikajúcu trénerku, samozrejme vždy sa treba pýtať a zisťovať si, že ten, kto takéto niečo ponúka, či má certifikát. Nie je to jednoduché získať ten certifikát, ale potom to určite stojí za to. Takže ak som aspoň trošku objasnila, čo je Pilates Reformer a dala vám možno chrobáka do hlavy, čo by ste mohli začať cvičiť, budem rada, lebo je to naozaj unikátna a výborná metóda, ktorá vám posilní telo, zlepší koordináciu a je to ako rehabilitácia zároveň.